Starka? Je pravda, že ľudia sú najnebezpečnejšie zvieratá na Zemi? Rúti sa priamo na nás! Kto sa dobrovoľne vydá do neznáma a zachráni ostrov pred katastrofou? Nikto? Ja... Čo? To ešte nebudem. Čože? No? Počkaj! Potrebuješ zviesť? Tak si naskoč. Rufus je preč! Nie je to ten neplavec? Veď si morský drak! Nemusím plávať, viem rýchlo behať. Áno! No ak ľudia žijú na súši. Môžeš aspoň raz sklapnúť? Prepáčte. Škótsko. Jediné miesto, kde majú huňaté zvieratá a morského draka. Morského draka? Wow! Drž sa a maj sa. Morský drak, vďaka ktorému zbohatnem. Ako sa vrátim domov? To nebude ľahké. Mám dôležitú misiu, musím odtiaľto ujsť. Idem domov! Utek! Nikoho tu nenecháme. Pripravený do boja, Rufus. Poďme na to. My v teba veríme. Rufus, morský dráčik, ktorý nevedel plávať. A ty si kto, drobček? V kinách už čoskoro so slovenským dabingom.